Tak hrajú títo páni muzikanti, že až ma to bere do tanca, neviem, možno aj vás. A práve o tanci teraz bude ďalšie číslo, ktoré predvedie Michal Machala, ktorého poprosím, ak je tu medzi nami, aby prišiel na miesto, ktoré mu patrí a predvedol sa s tým, čo som vlastne avizoval. Michal, odkiaľ prišiel? Ja som došiel z Hriňovej a tu moja priateľka z Horného Tisovníka. A už ste sa niekedy videli, alebo to je dnes premiéra? My dva, ja? Tak už sme sa videli v Tisovníku. Je mi taká povedomá. Taká povedomá. Čo nám predvediete? Zahráme, zaspievame. Prvá bude taká podpoliánska a potom sa to už strane do takého hore hronia trošku, lebo aj kolegovci si zatancujú také hore hronské kolo, takže asi tak. Takže je to v tvojich rukách. Nech sa ti páči.